Dobre, teraz ideme na inú pasáž tohto večera. Je to Elita z Bratislavy. Mám isté detaily. Teraz. Zaber to. Tieto detaily sú najkrajšie. Ďalej, ako sa máš? Dobre, ďakujem. A vy, pane? Ty dobre vyzeráš dneska. Hej. Keby som bol žena, vieš, čo ti spravím? Čo, povedz, daj. Kopáčka na ústa. Nič. Nerob mi. Ďalej. Nie, ako normálne. Je dobre dneska? Či ešte potrebujete niečo toto? Tam keby si Vinko chcel jedno doniesť z toho podvočíka. Aj vodičku. Zase ja mám natiahnuté treslo odtiaľto až tu. Máme. A s týmto problémom ja idem pre víno. Hej. Idem, lebo mám rád kamarátov z Bratislavy. Tyrin. Zaujmi túto pozíciu kameramana, bo idem po víno. Daj tu laťku. Ale detaily už nerob, som spravil detaily.